Ahoj, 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 ja som nový let's player na YouTube a budem sa volať Seržant Monty. Som tu pre ľudí, pre zábavu a chcem splniť svoju misiu, ale ako vidíte, ja už som natáčal, ale spadlo mi to. Takže ideme od znova, od tutoriálu. Skúsime si to dať, aby sme išli rýchlejšie. Dobre, ideme rýchlo. Dobre. Takže my pôjdeme a vítajte pri hre Armor Mayhem, ktorú budem natáčať teda pre začiatok tak a potom už budeme aj tie lepšie hry možno, keď sa mi zadarí. Dobre. A na začiatku som vám zabudol povedať, aká toto je hra, ale pred chvíľou som vám to povedal, kto nepočúval. Ty si slaboch. Máš brokovnicu. Do prčec. Takže Ajax skapa. Victoria, máme zlatú medailu, sme lepšie než minule. Predtým sme mali bronzovú. A teraz si ideme zahrať touto mapku. Teda misiu, lepšie povedané. A počkáme, keď padnú nejaké zbranie a my si ich zoberieme. Ktorá bude lepšia? Táto. Alebo nie brokovnica. To je najlepšia. A ako vždy nám pomôže z každej núde brokovnica, ktorú vieme využiť a zabiť ostatných. Takže vyhrávame 1-0 vďaka mne, iba mne, seržantovi. Veď ja som seržant už povýšený, kedy budem generál, pane, keď som ich zabil toľko, že by som mohol byť aj úplne nadgenerál. Takže útok, my ho zabijeme. Takže vďaka mne vyhrávame 2-0. Ale. Dúfam, že vyhráme. To dúfam. No poj. Tak. Tie ovládania sú také horšie. Ja som si ich nastavoval, lebo niektoré tlačia. Zomreli sme. Jeden bod kvôli mne. Ale to nevadí, my to napravíme. Veľmi ľahko to napravíme, takže ideme do boja. Našťastie ma zachránil bohá náhoda. Takže my vyhráme každú chvíľu, lebo k víťazstvu sú potrebné 4 zabitia a my už sme ich zabili 3-krát, ale sorry za ten veľký lag. Dúfam, že to už tak nebude lagovať. Dobre. Tak hádam, že nie. Keď to vy nevidíte, tie lagy, ja veľmi a som vyhral sme. Dobre. Takže máme bronz z olympijských hier. Škoda, čo narobím. Ja som zaujal start. Dobre, takže toto je taká iná misia. A je zapredu. Pojď dozadu. Dobre. Ty vole, laguje tak hovado. Takže my skúsime toto. Back to menu. Yes. Missions. Počúvajte pesničku. To bolo len na chvíľu. Vy ste počuli, aká je tam pesnička. Takže toto je onlineovka a môžete si ju zahrať aj vy. Link do popisu nedám, ale keď to chcete, napíšte mi správy. Lebo ja som skoro kýdol úplne dole, ale teraz už idem. Dobre, takže dúfam, že sa vám toto video na úvod páčilo. Dajte like, odber a tak ďalej pre ďalšie videá. A dáme menu a budeme končiť. Takže čau.